Zdravím všetkých rybárov. Mám na vás jednu otázku. Naozaj si myslíte, že kapor, ktorý prežil mesiace v ľadovej vode, sníva práve o vašej sladkej kukurici z plechovky? Ak ste odpovedali áno, mám pre vás zlé správy. Dnes sa pozrieme na jeden z najväčších mýtov jarnej rybačky. Ukážem vám, prečo vaša osvedčená kukurica s veľkou pravdepodobnosťou nefunguje a prečo je to vlastne dobré pre ryby, aj keď nie pre vás. Sľubujem vám, že po tomto videu pochopíte, prečo toľko rybárov na jar sedí pri vode bez záberu. Odhalíme skutočnú príčinu, ktorá sa skrýva v biológii rýb. A schválne. Napíšte mi hneď teraz do komentára, či veríte na jarnú kukuricu. Som zvedavý, koľký z vás po tomto videu zmenia názor. Poďme si to priznať. Príchod jary je pre každého rybára sviatok. Konečne k vode. A čo si zoberieme so sebou ako prvú voľbu? No, predsa kukuricu. Je lacná, dostupná, voňavá a hlavne vždy sme na ňu chytali. Robil to tak dedo, robil to tak otec, tak to robíme aj my. Je to zvyk, taká rybárska tradícia. Veríme, že jej žltá farba a sladká chuť musí prilákať každú vyhľadovanú rybu. Lenže práve v tomto presvedčení sa skrýva obrovská chyba. Chyba, ktorá nás stojí zábery a ryby frustruje. Roky opakujeme to isté a čudujeme sa, prečo ryby nereagujú. Je čas prestať sa spoliehať na zvyky a začať používať hlavu a pozerať sa na to očami ryby. Aby sme to pochopili, musíme sa najprv pozrieť na samotnú rybu. Predstavte si, ako prežila zimu. Pohybovala sa minimálne, jej telesná teplota bola takmer rovnaká ako teplota okolitej vody, ktorá mala možno 2 alebo 3 stupne. Jej životné funkcie boli utlmené na absolútne minimum, aby šetrila energiou. Je to stav podobný hibernácii. Ryba je po zime extrémne zoslabnutá a vyčerpaná a jej hlavnou prioritou nie je napchať sa, ale prežiť a pomaly obnoviť sily. Práve toto je ten kľúčový bod, ktorý väčšina rybárov úplne ignoruje. Hádžu do vody kilá návnady pre organizmus, ktorý na to vôbec nie je pripravený a v konečnom dôsledku to ani nechce. Je to ako nútiť šprintovať maratónca hneď po dobehnutí do cieľa. Jednoducho to nedáva zmysel. Musíme zmeniť myslenie. S týmto stavom vyčerpania úzko súvisí metabolizmus. V studenej vode, ktorá má povedzme 5 až 8 stupňov, pracuje tráviaci systém rýb extrémne pomaly. Naozaj extrémne. Potrava zostáva v tráviacom trakte oveľa dlhšie ako v lete. A teraz si zoberte kukuricu. Čo to je? Je to v podstate čistý sacharid, teda cukor a škrob. Pre rybu je to zdroj rýchlej, ale veľmi ťažko stráviteľnej energie. Jej telo teraz potrebuje niečo úplne iné. Potrebuje bielkoviny. Proteíny sú základným stavebným kameňom na regeneráciu svalov a tkaní poškodených zimou. Krmiť ju v tomto období cukrom je ako keby ste vy po ťažkej chorobe namiesto vývaru dostali na tanier 5 sladkých šišiek. Možno by vám chutili, ale vášmu telu by to vôbec nepomohlo, práve naopak zaťažilo by ho to. Poďme sa baviť o teplote vody, pretože tá je na jar absolútny šéf. Všetko sa od nej odvíja. Rybári často sledujú teplotu vzduchu, ale tá je nám ukradnutá. Nás zaujíma, čo sa deje pod hladinou. Pokiaľ teplota vody nedosiahne aspoň 8 až 10 stupňov Celzia, tráviaci systém kaprovitých rýb funguje vo veľmi obmedzenom režime. Až pri tejto teplote sa začínajú aktivovať enzymy potrebné na efektívne trávenie zložitejších látok, ako je napríklad škrob v kukurici. Kým sa voda neohreje na túto magickú hranicu, ryba sa kukurici buď vyhne, alebo ak ju aj zo zvedavosti zje, môže jej spôsobiť vážne tráviace problémy. Tá potrava v nej jednoducho kvazí. Preto je sledovanie teplomera na vodu na jar dôležitejšie ako mať ten najlepší prúd na svete. Takže ak ryby nechcú cukor, čo teda hľadajú? Odpoveď je jednoduchá. Prírodzenú potravu. Predstavte si dno jazera alebo rieky, ktoré sa pomaly prebúdza k životu. V bahne sa začínajú hýbať larvy pakomárov, patentky. Z úkrytov vyliezajú rôzne kôrovce, červy a iné drobné živočíchy. Toto je pre ryby po zime hotová hostina. Sú to malé, ľahko stráviteľné sústa plné bielkovín a živín, ktoré ich telo zúfalo potrebuje na regeneráciu. Ryba sa nemusí namáhať strávením nejakej tvrdej šupky z kukurice. Inštinkt jej hovorí, aby hľadala presne tento typ potravy. A my, rybári, jej namiesto toho ponúkame žlté, sladké guľôčky, ktoré jej organizmus v tej chvíli vôbec nepotrebuje a ani nechce. Je to totálne proti prírode. Prečo sú bielkoviny také dôležité? Ako som už spomenul,
Je to stavebný materiál. Po zime má ryba často poškodené plutvy, drobné ranky na tele a ochabnuté svalstvo. Bielkoviny sú nevyhnutné na opravu týchto tkaní a na naštartovanie rastu. Sacharidy z kukurice jej v tomto smere nedajú takmer nič. Dodajú jej len krátkodobú energiu, ktorú ale v studenej vode ani veľmi nepotrebuje, keďže jej aktivita je stále nízka. Je to ako keď si staviate dom. Potrebujete tehly a betón, nie cukrovú vatu. A presne takto vníma aj rybí organizmus. Hľadá tehly, teda bielkoviny, a my mu ponúkame cukrovú vatu v podobe kukurice. Preto naša návnada tak často zlyháva, aj keď je na tom najlepšom mieste na svete. Skúsim vám dať ešte jeden príklad zo života, aby ste to naozaj pochopili. Predstavte si, že ste práve prekonali ťažkú chrípku. Ležali ste týždeň v posteli. Takmer ste nejedli a ste úplne zoslabnutí. Váš lekár vám povie, aby ste začali jesť pomaly, najlepšie nejaké ľahké polievky, kurací vývar, niečo, čo vaše telo ľahko strávi a získa z toho živiny. A teraz si predstavte, že by vám niekto namiesto toho doniesol obrovský tanier plný mastných klobás a sladkých koláčov. Zjedli by ste to? Asi nie. A presne takto sa cíti ryba po zime, keď jej do vody hodíte kopu sladkej kukurice. Je to pre jej telo šok, je to ponuka, ktorá prichádza v úplne nesprávny čas. A ryba, na rozdiel od nás, počúva svoje inštinkty dokonale. Kukurica teda na začiatku jary pôsobí ako nutričná pasca. Ryba ju môže zo zvedavosti alebo zúfalstva z nedostatku inej potravy zožrať. Dostane rýchly prísun energie, ale jej tráviaci systém si s ňou nevie poradiť. Nestrávená kukurica potom leží v črevách. Môže začať kvasiť a spôsobovať rybe vážne problémy. V podstate ju zasytí bez toho, aby jej dodala potrebné živiny. Ryba sa cíti plná, ale jej telo chradne ďalej. V extrémnych prípadoch to môže viesť až k zápalom tráviaceho traktu. Takže nielen, že s kukuricou nechytíme rybu, ale môžeme jej nechtiac aj ublížiť. A to predsa nikto z nás nechce. Naším cieľom je rybu uloviť a pustiť ju v dobrej kondícii, nie jej spôsobiť zdravotné problémy. Teraz si poviete, že je to hlúposť, pretože vášmu kamarátovi sa podarilo na jar chytiť kapra na kukuricu. Áno, to sa môže stať, ale poďme sa pozrieť na to prečo. Existuje niekoľko dôvodov. Prvým je to obyčajná náhoda a zvedavosť ryby. Ak jej zrnko spadne priamo pred nos, môže ho zo zvedavosti ochutnať. Druhým dôvodom môže byť teplejší prítok alebo plitčina, kde je voda o pár stupňov teplejšia a metabolizmus rýb je o niečo aktívnejší. Tretím a najčastejším dôvodom je, že to nebola taká skorá jar, ako si myslíte. Možno už bolo pár týždňov teplo a voda mala tých potrebných 10 stupňov, ale spoliehať sa na tieto náhody je cesta k neúspechu. My predsa chceme chytať ryby cielene, nie náhodne. A čo ten slávny argument o žltej farbe? Veľa rybárov verí, že žltá farba je pre kapra neodolateľná, pretože je na dne dobre viditeľná. To je čiastočne pravda. Vizuálny vnem hrá svoju rolu, ale na jar, v studenej a často ešte zakalenej vode, sa ryby spoliehajú oveľa viac na iné zmysly, hlavne na čuch a chemorecepciu. Hľadajú pach potravy, pach červov, lariev, teda pach bielkovín. Výrazná farba môže byť skôr podozrivá ako atraktívna. Predstavte si to tmavé, bahnité dno, kde je všetko ladené do hnedých a sivých odtieňov a zrazu tam leží kopa kriklavo žltých zrn. Pre opatrného kapra to môže byť signál nebezpečenstva, nie potravy. Viditeľnosť teda nie je vždy výhodou, niekedy je lepšie splynúť s okolím. Poďme si prejsť reálnu situáciu od vody. Sedíte tam už 3 hodiny, na háčiku máte 2 krásne zrnká kukurice, okolo trochu prikojmené, ticho, ani pípnutie. O 20 metrov ďalej sedí starší pán. Zrazu vidíte, ako zdoláva pekného kapra. Keď ho pustí, zo slušnosti sa ho opýtate, na čo mu to zabralo. A on vám s úsmevom povie, ale na 2 kostnáčiky. A vám to v hlave začne vrtať. Ako je to možné? On chytá a ja nie? Odpoveď je presne v tom, o čom sa tu celý čas bavíme. On ponúkol rybe presne to, čo v tej chvíli hľadala. Malé, prirodzene vyzerajúce a voňajúce sústo plné bielkovín. Vy ste jej ponúkli sladký dezert, o ktorý nemala záujem. Táto situácia sa pri vode opakuje každú jar 1000-krát. Dobre, dosť bolo teórie, poďme na prax. Čo teda použiť namiesto kukurice? Alternatíva číslo 1, absolútna klasika a kráľovná jarnej nástrahy, je dažďovka alebo hnojový červ. Prečo? Pretože je to stelesnenie prirodzenej potravy. Hýbe sa, čo je pre rybu extrémne dráždivé.
Vylučuje do vody atraktívne látky, aminokyseliny, ktoré ryba cíti na veľkú vzdialenosť, je mäkká a ľahko stráviteľná. Je to presne ten typ sústa, ktorý ryba po zime aktívne vyhľadáva. 1 alebo 2 hnojové červy na malom háčiku sú na začiatku jary často oveľa účinnejšie ako tá najlepšia a najdrahšia nástraha z obchodu. V jednoduchosti je krása a na jar to platí dvojnásobne. Vráťte sa ku koreňom a uvidíte ten rozdiel. Ďalšou skvelou voľbou, ktorú používajú hlavne pretekári, ale bežní rybári ju často podceňujú, sú kostné červy a patentky. Áno, je to drobná nástraha, ale jej účinnosť je obrovská. Zväzok niekoľkých kostných červov na háčiku alebo na vlasovom prívese je pre kapra neodolateľný. Opäť platí to isté, je to prirodzená potrava plná bielkovín. Patentka, teda larva pakomára, je úplný top. Je to hlavná zložka potravy rýb v mnohých vodách. Ak ju ponúknete na jemnom háčiku, úspech je takmer zaručený. Problém je, že práca s touto nástrahou je jemnejšia a vyžaduje si trpezlivosť, ale odmeňou vám budú zábery v čase, keď ostatní s kukuricou len bezradne pozerajú na hladinu. Ak sa vám nechce pracovať so živou nástrahou, existuje aj moderné riešenie. Sú to malé, zvyčajne 4 až 8 mm pelety s vysokým obsahom rybej múčky a proteínov. Tieto pelety sa vo vode rýchlo rozpúšťajú a vytvárajú silný pachový signál, ktorý láka ryby. Dôležité je vyberať si na jar pelety, ktoré nie sú založené na sacharidoch, ale práve na rybích alebo živočíšnych múčkach. Sú ľahko stráviteľné a dodajú rybe presne to, čo potrebuje. Môžete ich použiť priamo na háčik, na vlasový príves alebo v PV a pančuche. Je to čistá a efektívna metóda, ako rybám ponúknuť koncentrovanú dávku bielkovín bez toho, aby ste im zaťažili trávenie. Skvelá voľba pre moderného rybára. A čo boilies, pýtate sa? Áno, aj boilies môže na jar fungovať, ale musíte si správne vybrať. Zabudnite na veľké 24 mm gule so sladkou ovocnou príchuťou. Na jar potrebujete pravý opak. Malé priemery, ideálne 10 až 14 mm. A čo sa týka príchute, voľte tzv. Smrady, teda boilies, založené na rybích múčkach, kryle, extraktoch z morských živočíchov, korenené zmesi. Tieto príchute imitujú pach prirodzenej potravy. Sladké ovocné arómy sú na báze esterov a v studenej vode sa zle uvoľňujú. Naopak, korenisté a rybacie arómy fungujú v studenej vode oveľa lepšie. Takže áno, boilies áno, ale vyberajte s rozumom a myslite na to, čo sa deje pod hladinou. Jedna z najväčších chýb, ktorú rybári na jar robia, je masívne zakrmovanie. Prídu k vode a nahádžu tam vedro kukurice, repky a peliet. Myslia si, že vyhľadované ryby sa na to vrhnú. Opak je pravdou. Ako sme si povedali, ryba v tomto období prijíma veľmi malé množstvo potravy. Jej žalúdok je malý a metabolizmus pomalý. Ak jej ponúknete obrovské krmné miesto, buď ju to odplaší, alebo sa nasíti pár zrnkami a odpláva preč. Na záber potom môžete čakať večne. Na jar platí zlaté pravidlo. Menej je viac. Niekedy stačí len pár červíkov v PEV a pančuche, alebo zo pár peliet hodených k nástrahe. Chceme rybu prilákať, nie ju prekomiť. Buďte chirurgicky presní, nie ako buldozer. Predstavte si situáciu, že na dne leží vaša nástraha s pár peletami okolo, kapor, ktorý prechádza okolo, to zaregistruje, zacíti zaujímavý pach, ale nevidí žiadne nebezpečenstvo v podobe obrovskej kopy potravy. Zo zvedavosti príde bližšie, ochutná jednu peletu, druhú a nakoniec aj vašu nástrahu na háčiku. Tým, že ste ho neprekômili, ste v ňom udržali stav potravinovej zvedavosti a konkurencie. Keby tam ležalo kilo kukurice, možno by si dal 5 zrn a s plným bruchom by odplával. Vaša nástraha by zostala nedotknutá. Presné a striedme krmenie je na jar kľúčom k úspechu. Zabudnite na letné krmné kampane, teraz je úplne iná situácia, ktorá si vyžaduje úplne iný prístup. Aby som bol férový, nechcem kukuricu úplne zatratiť. Príde jej čas, otázka je kedy. A odpoveď je opäť v teplote vody. Keď sa voda dlhodobo prehupne cez hranicu 12, ideálne až 15 stupňov Celzia, metabolizmus rýb sa naplno rozbehne. Vtedy už dokážu efektívne tráviť aj sacharidy a kukurica sa stáva opäť skvelou nástrahou a návnadou. Ryby sú aktívnejšie, potrebujú viac energie na pohyb a prípravu na tréne. Vtedy už sladká a energeticky bohatá kukurica dáva zmysel. Ale kým sa tak stane, nechajte ju doma v špajzi. Naučte sa sledovať prírodu a teplomer. Neriaďte sa kalendárom, ale skutočnými podmienkami pri vode. To je znak dobrého rybára. Najlepšia rada, akú vám môžem dať, je táto. Experimentujte a pozorujte.
Neverte slepo tomu, čo hovoria ostatní, vrátane mňa. Choďte k vode a vyskúšajte si to sami. Na jeden prúd dajte kukuricu a na druhý hnojového červa. Sledujte, čo sa bude diať. Vyskúšajte rôzne miesta, rôzne hĺbky. Pozorujte aktivitu hmyzu, vtákov, sledujte, či sa ryby niekde ukazujú. Rybačka nie je o tom prísť k vode, nahodiť a čakať. Je to o neustálom učení sa, prispôsobovaní a hľadaní súvislosti. Každá voda je iná, každý deň je iný. To, čo fungovalo včera, nemusí fungovať dnes. Buďte aktívni a premýšľajte nad tým, čo robíte. To vás posunie oveľa ďalej ako akákoľvek zázračná nástraha. Takže poďme si to zhrnúť. Jarný omyl s kukuricou spočíva v našom nepochopení biológie rýb po zime. Ponúkame im ťažko stráviteľný cukor v čase, keď ich vyčerpané telo zúfalo potrebuje ľahko stráviteľné bielkoviny na regeneráciu. Ich metabolizmus v studenej vode na to jednoducho nie je stavaný. Namiesto toho, aby sme sa spoliehali na tento starý zvyk, mali by sme rybám ponúknuť to, čo v danom období inštinktívne hľadajú. A to sú červy, larvy, malé pelety alebo boilies na rybacom základe. Prestaňme ryby trápiť cukrom, keď potrebujú liečivý vývar. Ak urobíte túto jednu zmenu vo vašom jarnom prístupe, garantujem vám, že počet vašich záberov sa radikálne zvýši. Tak a sme na konci. Dnes sme si rozbili na drobné jeden z najväčších rybárskych mýtov. Ten najdôležitejší poznatok, ktorý by ste si mali odniesť, je tento. Na začiatku jary nie je problém v rybách, že sú neaktívne. Problém je v nás, že im ponúkame úplne zlý druh potravy. Ten zlomový moment nastáva vtedy, keď si uvedomíte, že kukuricou môžete rybe dokonca uškodiť, pretože jej zaťažíte trávenie. A toto uvedomenie môže úplne zmeniť váš pohľad na jarnú rybačku. Zrazu to nie je o čakaní na náhodný záber, ale o cielenom ponúkaní správnej potravy v správny čas. Ďakujem vám, že ste dopozerali až do konca. Ak sa vám video páčilo a naučili ste sa niečo nové, podporte ma lajkom a prihláste sa na odber, aby vám nič neuniklo. A teraz otázka na vás do komentárov, ktorá ma naozaj zaujíma. Akú najdivnejšiu návnadu ste na jar úspešne použili, keď všetko ostatné zlyhalo? Podielte sa o svoje tajné zbrane. Teším sa na vaše odpovede. Majte sa a nech to hryzie.